Ja som Maťo Vít a som skipper na legendárnej plavbe kapitána Koka. Je 5 hodín ráno, sme na gréckom ostrove Kos a vyrážame do Atén. Dobré ráno, už sme vyše 2 hodiny na ceste, motorujeme, lebo je bezvetrie, ale má sa rozfúkať, keď ideme na otvorené more, trošku ďalej na ostrovy. Nechali sme za sebou turecké pobrežie, Bodrum, ktorý moc krásne svietil, Kos a smerujeme na ostrov, taký malý ostrovček Levita, ktorý je z Kosu vzdialený vyše 40 míl, takže nám to niečo potrvá, ale v priebehu pobytia by sme tam mali doraziť a zaparkovať v peknej zátočke. No tak konečne začalo fúkať, ak sme vytiahli prádlo. Tak, dobre. Myslím, že na to boja aj pôjdem, to možno tak. Môže mi to tu podať? Ako keby sme boli na polárnej stanici, ale za odmeku, vieš? Práve sa roztopil všetok sneh. No. Zakotvili sme to na boji na ostrove Levita. Trvalo nám to 8 hodín z Kosu. Najprv na motor a potom druhú polovicu na plachty. Už tak pekne fúkalo do 15 uzlov. A sme tuto v takej dobre krytej zátoke. Fúka juhovýchod, ale tuto, ako vidíte, nefúka skoro nič. Takže to bude asi príjemná noc celkom. Máme ešte dosť času na kúpanie. Je po obedie a ostávame do rána. A ráno sa chceme odtiaľto pohnúť zase ďalej už smerom na Denousu, na ostrov, ktorý je nejakých 30-40 mil odtiaľto. Boha! No, tak dneska, keď sme prvý raz išli vytiahnuť hlavnú plachtu, tak sa rovno zachytila o tú výstuž v lazybagu. A tým, že už je to asi, tá plachta už niečo má za sebou, UVčko a všetko možné, tak sa nám tuto tak akože urobilo takto sa roztrhol taký asi 30 cm kus. No tak sme to teraz zalepili gafou, nejak to drží, akože dneska fúkalo do 15 uzlov, takže to nemalo nejaký vplyv. A je to v hornej časti zadného lemu, no ale tak aj tak nás to sere, lebo hneď na začiatku Takže dneska o 7 sme vyrazili z ostrova Levita a smerujeme na Denousu.
to nejakých 35 míl, takže asi nejakých 6 hodín. Taká pekne, takže by to malo ísť aj bolo. Po 8 hodinách krásnej plavby väčšinou na vietor sme dneska dorazili až na ostrov Naxos. Pôvodne sme chceli ísť na Denousu, ktorá je tam vzadu za mnou, ale keďže fúka južný vietor a tam tá zátoka je orientovaná na juhovýchod, tak sme zvolili radšej túto zátoku na Naxose, ktorá je jedna z pár dobrých miest na kotvenie na tejto strane Naxosu. No ale vyzerá to tu super, za nami sú takéto krásne bralá, pláž, moc tu nefúka, ani nejaký príboj tu moc nie je, takže to vyzerá na veľmi dobrú noc a veľmi dobrý flek. No a tým sme sa dostali vlastne z oblasti Dodekanézov, to sú ostrovia Dodekanézy, do oblasti už Kykládov, toto sú východné Kyklády a pôjdeme cez ne ďalšie dni smerom na Atény krížom cez Kyklády. Zajtra nás čaká Mykonos, prípadne Delos a potom tak ďalej smerom do Saranského zálivu. Pred pár minútami sme zistili, že sa blížia nejaké búrky od západu, tak sme pripravili loď, laceback sme zazipsovali, stiahli, plášťa není voľná. Dingy sme priviazali hrubým lanom, pedalboardy sme priviazali, vypustili sme skoro celú reťaz, máme tam myslím 60 metrov, najmenej tam máme pustených teraz a sme na hĺbke 7 metrov, tak už neviem čo viac sa to spraví, tak čakáme blízka to tu, okolo, uvidíme čo z toho bude. Možno nič, ale máme dobrý pocit, že sme spravili všetko preto, aby sme predišli najhoršie. No, tak dobré ráno z Naxosu. Takže búrka až ku nám nedorazila, ale všade tu okolo nás obchádzala. V noci, keď sme sa pozerali, tak sa blízkalo skoro zo všetkých strán. Ale obišlo nás to smerom na sever. A teraz už podľa apiek to tak vyzerá, že nás to ani nestretne. Takže noc bola celkom v pohode. Trošku bol nejaký príboj, nás to trošku hýbalo, ale inak nič, ani nepršalo. Akurát za mnou vidíte, je tam celkom pekný mrakový útvar búrkový, v ktorom to ešte doteraz aj blízka. Je 7 hodín ráno a za krásneho východu slnka vyrážame z Naxosu smerom na Mykonos. Je to nejakých 25 majlí, takže počítam, že tu budeme okolo obeda. Chceme zakotviť v Little Venice, čo je takéto pekné mestečko s veternými mlynmi rovno nad kotviskom a potom sa uvidí. Búrky nás obišli, takže kotvisko tuto v Naxose bolo perfektné a ako keby nás chránilo pred neduhmi počasia. Vykúkli sme spoza Naxosu a už ideme proti vetru. Po 6 hodinách sailingu sme zakotvili tuto v Little Venice.
a vlastne sme nezakotvili, ale sme takto zadokovali bočne, čo v Grécku vôbec není štandard, ale keďže sme mimo sezóny, tak to je jeden z dôvodov, prečo chodíme mimo sezóny, že sa dá takto krásne zadokovať. Nikto tu nie je a už len počkáme teraz, či nás niekto príde vyhodiť. Ale ja si myslím, že nikto nepríde. Dobré ráno z Little Venice na Mykonose. Nikto nás neprišiel vyhodiť, takže sme mali perfektnú noc. Ako vidíte, začalo celkom fúkať, ale dneska sa iba presunieme túto kúsok na vedľajší ostrov na Delos a ideme pozrieť antické pamiatky, ktorých tam je krajine úrekom. A potom uvidíme, či sa vrátime ešte sem na tento skvelý spot, alebo ostaneme tam na nejakom mole alebo nejakej zátočke. Takže nevydalo, vyhodili nás z Delosu z mola, kde sme stali iba my a nikto iný a ideme teda tuto oproti na ostrovček do zátoky. Nakoniec to tam možno bude aj lepšie, lebo nám do huby, do kokpitu šklbalo 25 uzlov vetra zo severu. Sice to nám bolo bezpečné, ale teraz to bude aj krajšie a menej veterné v kokpite. Zakotvili sme v krásnej zátočke so západom slnka smerom na Syros. Na vedľajšom ostrovčeku od Delosu na hĺbke 6 metrov sme pripustili 40 metrov reťaze, takže si myslím, že sme pripravení aj na tento 25-úzlový vetríček. Ja tu dojem za tebou, keď chceš, aby som to dojedol, tak dávaj. Nie. To musí to papať. Dohodníme sa. Lebo nebudú 5 žiaľky. No. 5 on bez fazula. Aj Jedineček s fazulu. fazulou. Bez fazula. Chceš dezert? Myslím, že nevyjednávaš. Daj si fazulu, však čo, raz, dva, to použiješ aj tu. Dobré ráno z ostrova Rinia. Meluzina nám hrala celú noc v nárazoch do 25 uzlov, ale táto dobre krytá zátoka nás ochránila pred všetkými nebezpečiami a teraz teda už môžeme vyraziť smerom na západ na ostrov Syros.
konečne sme našli útočisko pred vetrom. Nejaké miestečko, kde nefúka v zátoke Finikás na ostrove Syros. Syros. A nefúka tu. Iba trochu, keď sme sa došli, tak fúkalo viac. Teraz už nefúka, teraz sa už všetci iba kúpu. No, vytvorili sme si za posledné dni taký úzus, že vyrážame väčšinou ráno o 7, a to práve preto, aby sme už okolo obeda alebo nejak tesne po obede už boli v danom cieli, pretože nie všetci sa chcú stále plaviť. Niektorí sa chcú viac kúpať, alebo sa potápať, alebo paddleboardovať. No, dneska ideme zo Syrosu na Kytnos. Ideme rovno k tým teplým prameňom na severovýchodnej strane. A preto zase vyrážame o 7, teraz za chvíľu. Trvať nám to bude možno nejakých 5-6 hodín. Má fúkať okolo tých 10 do 15 uzlov, takže asi to pôjde trošku možno pomalšie ako včera. A je to aj trošku väčšia vzdialenosť a vietor už má aj padať ku koncu potom. Takže uvidíme, ale bude to asi pekná jazda zase. Jo, je vybitý. Na to sa ešte nedobudáta. βοήθεια το πτυμό διάψης. Θαλάσσια περιοχή μεταξύ νήσων Σκέας, Kytnu, Syrus Serifu. Práve sme zachytili pán správu, že v oblasti, kde sa plavíme, medzi ostrovmi Kytno, Skea, Syros, Serifos, z nejakej poľskej lode vypadol člen posádky, je man overboard. One man overboard, I repeat, one man overboard. From sailing boat Margot, back to Poland. In the sea area between islands of Skea, Kytnos, Syros and Serifos. Assistance required location. Sailboat Margot. This is sailboat Nimertis. Sailboat Nimertis. Sailboat Nimertis. Call sign Sierra Victor Bravo 2574. Do you need assistance or help with MOB? Do you need assistance or help with MOB? We are in your area. Over. Treba to zase trošku povynievať z toho doma. Lebo nezáchala sa. Tak pozeráme okolo, ale nevidíme nikde na mori, že by tu bola vôbec nejaká loď. Sme tu jediná loď na mori, široko ďaleko, čo vidíme, teda jediná plachetnica. Tak sme dorazili okolo 12. do zátoky Agia Irina tu na Kytnose. To je tu vedľa, sú hneď teplé prámene, takže sa tam pôjdeme okúpať. Záchrana človeka cez palubu sa nekonala, už sa nám nikto neozval. Tak nevieme. Čakali sme, volali sme, nič, išli sme ďalej. A teraz sme tu. Je tu úplne bezvetrie, čistá vodička pod nami. Otvorili sme si Mythos. Čo si nazbierala? A skôr. Á, mušličky. Ja idem ešte po dievčatá. Ideš po nich? Dobre, odheknem ťa. Môžem ti hodiť lanovými? A sme tu. Ďakujeme, pán prevozník. Ďakujeme. Gondolier. Počkaj ešte. Víška, máš k tomu čo povedať? Na zdravie. Jasás. Second,
tam zima. Takže dobré ráno z Loutry. V zátoke Agi a Iriny sme mali úplne kľudnú noc, to bolo krásne kryté, ale zistili sme, že potrebujeme dočerpať vodu, lebo najbližšie 3 dni nebudeme pri žiadnej možnosti, pri žiadnej Marine, kde by bola voda alebo niečo. Tak sme išli do Loutry, do Marinky, že načerpáme vodu, ale je to tu zavreté, voda nejde, voda je iba na kartu. Číslo, ktoré je napísané pri kancelárii, nikto nedvíha, tak skúšame volať a uvidíme. Tak budeme šetriť vodou, máme asi 1,4 tanku zásob. Pripraviť sa na obrat. Obrat! Teraz! Daj na to, no už. Presunuli sme sa z Lutry na Colonna Beach sem a ako to už tak býva mimo sezóny, nie je tu nikto, sme tu sami. Ostávame tu až do pondelka rána a v pondelok ráno sa vydáme smerom do Saronského zálivu nafúkať nejaký južák, takže sa nám to tak otočí a pôjde nám to pekne do chrbtíka. Tu to teraz trávime v tejto azurovej vodičke najbližšie deň a pol. Dobrá brzda k tomu džusku. A džusik. Gin tonic. Tak to vyexuješ džus? Dobré ráno, už sme na mori. Po 2 dňoch v zátoke Colonna na krásnej pláži sme o 7, dodržujúc klasický harmonogram, sme vyrazili na Bočák a smerujeme do zátoky Vagionia. Máme to na nejakých 8 hodín, je to nejakých 40 míl a ideme 6,5. Je to posledná preplavba, zajtra už do Aten. Tým vlastne opúšťame Kyklády, v diaľke je Sovnio s chrámom Poseidonovým, oproti nám je Agios Iorios, za nami ostávajú kykládske ostrovy Kea a Kytnos, dole aj Serifos. Ostrov Agios Georgios sme dosiahli skôr než sme rátali, čiže už po nejakých 3,5 hodinách sme išli okolo, prechádzali sme tuto okolo parkoviska tankerov a nákladných lodí. Tým už vlastne vchádzame do Saronského zálivu. Fúka nám tak priemerne 10, 11, 12 uzlíkov, bočák, predobočák, mení sa to niekedy na zadobočák. Takže máme dobrý čas, medzi 2. a 3. by sme mohli byť už v zátoke, kam smerujeme, na druhej strane Porosu. 14:30 a dorazili sme do krásnej zátoky Vagionia. Spravili sme to o pol hodinu skôr, než sme predpokladali, ale nás prekvapilo, že aké to je krásne. Je to skalnatá zátoka, samé skalnaté útesy naokolo a po skoro 2 týždňoch na Kykládoch aj oveľa zelenšie. Vyzerá to viac tak chorvátsky, takže aj to je také príjemná zmena trošku. Voda je super kryštálová, ako vždy v takýchto zátokách teda. Kotvíme tu na nejakých 6 metroch z 30 metrov reťaze. Táto zátoka Vagionia je na ostrove Poros. To je ten ostrov, na ktorom je aj známe mestečko Poros. A táto zátoka je na druhej strane toho ostrova. Do Aten vidíme rovno popri Agine. Krásne cez Saronský záliv. No, posledné 2 kotvenia už vrátok tak nefungoval, že sme museli ručne kotvu vyťahovať. 2 chalani ťahali kotvu, tretí istil reťaz a potom sme to len na voľne navili na navíjak, lebo ten prešmikoval a už sám vôbec neťahal. Egypťanov. Posledné odkotvenie v zátoke Vagionia a smerujeme do Aten. V Atenách končí naša 10-dňová preplavba cez Dodekanézy a Kyklády a Saronský záliv.
Alimos Mariny v Aténach. Paradoxne sme najväčšie vlny za celých 10 dní preplavby cez Dodekanéziu a Kyklady mali práve v Staromorskom zálive, a to práve už tu 2 hodky pred vstupom do Mariny Alimos. Ale inak všetko prebehlo super, sme si to užili, aj tú poslednú plavbu a sme v bezpečí prístavu. Zajtra letíme domov a celé to bolo super. Plán ísť si zasejlovať na Kyklády sme už mali dlhšie, pretože sme o tom veľa počuli, aká je tam dobrá sejlovačka, aké to tam je zaujímavé, ako tam skoro nikto nie je, ani v sezóne, tak sme to tiež chceli vyskúšať. Mali sme pôvodne plán, že pôjdeme zase z Atén a sa vrátime do Atén a že pôjdeme nejak na juh, možno že až na Santorini a späť. Ale nakoniec sme našli lepšiu ponuku. Tá bola teda preplavba z ostrova Kos, ktorý je až pri tureckých hraniciach, pri Bodrume, krížom cez celé Egejské more až do Atén. V posádke bolo spolu 9 ľudí, 7 dospelých a 2 decká. Vyražali sme väčšinou ráno o 7, aby sme niekde už skoro po obede boli. Tie prejazdy tam sú okolo tých najmenej 20 míl, čo sa dá spraviť pekne za 5 hodín, ale niekedy sa to spravili v tých dobrých podmienkach aj za 3,5. Celé to vyšlo skoro bez problémov, až na to, že sa nám na začiatku sme zistili, že máme pri prvom vyťahovaní plachty natrhnutú plachtu na asi 30 cm. Posledné dni sa nám už pokazil kotevný vrátok, takže sme kotvu ťahali rukami, čo ale je aspoň taká nová skúsenosť a vyskúšali sme si to aj takýmto old school spôsobom. Trvalo to celé 10 dní s tým, že sme 2 celé dni boli na ostrove Kytnos. Nikde naozaj nikto nebol, niekedy sme nestretli ani jednu loď za celý deň a niekedy sme stretli za celý deň jednu, možno 2 lode. V prístavoch, kde sa inak v sezóne lode tlačia, ako na Mykonose napríklad, tak sme stali zadarmo na móle pre Seabass. Sme parkovali bočne, čo je v Grécku. Predpokladám, že skoro až nemožné v normálnych návštevných hodinách. A na Kolone, na Kytnose sme boli tiež sami a potom sa na druhej strane tej piesčitej kosy objavili ďalšie 2 lode ešte. Takže sme tam boli pri najväčšej zápche 3 lode. Kyklady boli lepšie.